Oči som s ňom niečo mal, alebo nie, tak to netuším. Vyplaziť jazyk? Som naozaj zvedavý, či to bude moja dcera. Doktorka Rybárová, pozor na snúbenca. Ja a Mirka máme svoj svet a ty do ňom nepatríš, rozumieš? Chceš, aby nám to skolabovala? Sama si urobila chybu a teraz ju hádžeš na mňa. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.